Namasté, milé deti. Dnes sme si s Nanou pre vás pripravili milé, krátke jógové video. Ahojte! Poďme si to vyskúšať. Skúsime si sadnúť do tureckého sedu. Ručičky dáme dozadu a postupne prekrížime jednu nôžku cez druhú. Vaše ručičky položíme na kolená. Vystri sa. Áno, výborne, teraz si pevný, pekný strom. Ale strom nemá len kmeň, však Nana má aj konáriky. Zdvihneme jednu rúčku, aj druhú rúčku. A spustíme ramená. Výborne. Teraz si krásny, dlhý, pevný strom. Ale čo to počujem? Prichádza výchrica a kýve s našimi konárikmi z jednej strany na druhú stranu. Ale vietor sa stupňuje a nekýve len s konárikmi, ale kýve celým stromom. Kýve nás sem a tam, sem a tam. Nana, pozor, aby ten tvoj strom nespadol. A náš strom padá. Nana, máš nejaký dobrý nápad, čo teraz urobíme s týmto spadnutým stromom? Urobme stôl. Stolík, to je výborný nápad. Chytíme si koleno a zdvihneme sa hore. Naše ručičky dáme za chrbátik, nožičky necháme na zemi. A postupne zdvihneme náš zadoček hore. Je tvoj stôl dostatočne pevný a rovný? Skús sa pozrieť do stropu. Výborne. A čo to počujem? Opäť prichádza vietor a kýve s nami z jednej strany na druhú, z jednej na druhú, dopredu, dozadu. A aby sme to mali trošku ťažšie, zdvihneme jednu nožičku hore. Zdvihneme aj druhú nožičku hore, zdvihneme jednu rúčku hore, aj druhú rúčku hore. A vietor pokračuje, zosilňuje a náš stolík padá. Nana, máš ešte nejaký dobrý nápad, čo by sme mohli urobiť s týmto rozpadnutým stolíkom? Strechu. Strecha? To je výborný nápad. Otočíme sa takto na brúško, klakneme si na kolená, ručičky necháme na zemi, aj prštiky necháme takto na zemi. A jedným ťahom vytlačíme náš zadoček hore vysoko do neba. Výborne. Je tvoj strom dostatočne rovný a pevný? Nie je? Tak ho musíme priklincovať. Zatlačíme jednu petu smerom dole, aj druhú petu smerom dole. Jednu petu smerom dole, aj druhú petu smerom dole. Aby sme ju poriadne upevnili, zatlačíme obe pety smerom dole. Výborne. A čo to počujem? Ten vietor nás vôbec nešetrí a kýve s nami z jednej strany na druhú. Zdvihneme jednu nôžku hore, zdvihneme aj druhú nôžku hore. Zdvihneme jednu rúčku hore a zdvihneme aj druhú rúčku hore. A vietor fúka a naša strecha padá. Boli ste naozaj šikovní. Ešte raz si sadneme do tureckého sedu, vystrieme sa, ale už naposledy. A položíme vaše ručičky na brúško. Predstavíme si, že máme v brúšku obrovský balónik, ktorý pri nádychu nafúkneme a pri výdychu vyfúkneme. Poďme si to vyskúšať. Nadýchneme sa a vydýchneme sa. Výborne. Nadýchneme sa. Náš balónik sa zväčšuje. Vydýchneme. Ešte raz to urobíme. Nádych. Výdych. Výborne, boli ste naozaj veľmi šikovní. Musíme vás s Nanou pochváliť. Veríme, že sa vám toto video páčilo a uvidíme sa aj na budúce. Prajeme ešte krásny deň. Ahojte. Vidíme sa aj na budúce. Ahojte.